na zábery. Ďakujeme veľmi pekne, aj keď za teda takúto smutnú informáciu. Mali by sme si vážiť určite aj náš svoj príbytok a práve preto som rád, že dnes sa opäť porozprávame o tom, ako zabezpečiť takýto príbytok. Pán Adame, vítajte medzi nami, poďte sem ku mne. A som veľmi rád, že ste nám ukázali a že ste nám dnes doniesli predstaviť inteligentné dvere. Aj keď ja som sa pozrel na druhú stranu, niekto vám tam prilepil tablet na tie dvere. Mm-hmm. To je v poriadku? Takto vyzerajú inteligentné bezpečnostné dvere. Oni sú to riadne bezpečnostné dvere, ktoré spĺňajú všetky mechanické ochranné princípy, ktoré majú spĺňať. To je všetko v poriadku, ale to, v čom je tá inteligencia, že oni dokážu rozmýšľať a samé sa rozhodovať, čo spravia. Takže preto sú inteligentné. Poďme si vysvetliť, že aký je rozdiel napríklad medzi inteligentnými bezpečnostnými dverami a medzi takými štandardnými bezpečnostnými dverami, ktoré ste nám už veľakrát predstavili. Áno. Tak zoberme si taký príklad. My sa teraz nachádzame niekde mimo svojho domu. Odišli sme z domu, bezpečnostné inteligentné dvere riadne sme uzamkli, čiže spĺňajú svoju mechanickú ochrannú funkciu a oni sú v takom režime, že sledujú svoj priestor pred dverami, čiže napríklad keď bývame v bytovke na chodbe, sledujú si svoj priestor. Pokiaľ sa mi tam pohybujú susedia voľne, že prechádzajú, oni sú v kľudovom režime. Ale zbystrejú v tom okamžiku, keď mi pred tými dverami niekto zastane a ostane pri nich stáť 3, 4, 5 sekúnd. V tom momente oni zaregistrujú toho človeka, že tam ostal stáť, nech robí čokoľvek. Áno. Spravia, zapnú sa do režimu, že začnú snímať kamerou, jeho, pričom ten dotyčný o tom nevie, a dajú mi okamžite vedieť do môjho mobilného telefónu, že niekto pred mojimi dverami ostal stáť. Podľa tohto, čo hovoríte, sú tým pádom tieto inteligentné bezpečnostné dvere napojené nejakým spôsobom na internet, na sieť a sú prepojené s našim mobilným telefónom? Presne, presne. Fungujú na princípe Wi-Fi siete, čiže musím mať doma fungujúci Wi-Fi. Cez Wi-Fi ide to cez internet, ja som prepojený buď cez Wi-Fi, alebo mám mobilné dáta a okamžite mi dávajú signál, že niečo sa deje pred mojimi dverami, pričom ja mám hneď v svojom mobilnom telefóne živý obraz toho, čo sa pred tými dverami deje. Čiže keď sa tam niekto ostal stáť, ja naživo vidím, čo sa pred tými dverami deje. Ano. A dokonca, keď je to niekto z rodiny, že viem, deti majú prísť domov alebo podobne, je to v poriadku, ja len ich registrujem. Ale keď chcem s tým dotyčným začať komunikovať, ja tu stlačím jedno tlačítko ako na vysielačke a viem sa ho spýtať, dobrý deň, už je to počuť z druhej strany, hľadáte niekoho, pomôžem vám. Čiže cez tie dvere ja s ním komunikujem, môžeme to ešte raz, hej. Ja som to počul. Pričom ten dotyčný človek nevie, či ja sa nachádzam za dverami, alebo kde som, a ja ho na životu to vidím, vás myslím, mladý pán v tom oranžovom tričku. Áno, ja si len dokážem pekne, krásne predstaviť, že keď vám poštárka donesie, ja neviem, doporučenku a začnú dvere na ňu rozprávať, že v akom šoku zostane. Áno. Ale toto je asi účel, pretože takto isto dokážeme vyplašiť aj zlodejov. To je práve to, aby oni predchádzali tomu, aby vlastne, pokiaľ by to bol nejaký človek, ktorý má nekalé úmysly, sa pustil mi do toho. A aj keby sa mi pustil, že začne tu niečo špekulovať s niečím, ja ho takto viem odradiť, prípadne zavolať okamžite suseda, prípadne políciu. Ide o tom, že som v predstihu pred ním, na rozdiel od bežných alarmov. Pán Adame, ďakujeme zatiaľ veľmi pekne. Tak naučili sme, ako si chrániť svoj príbytok a naučíme sa dnes aj to, ako vo svojom príbytku žiť bezodpadovo. Ako proste chrániť prírodu, životné prostredie, Laura...